Like the attention, girl, I know you. But you're everything I want in life. We're fighting danger like Kung Fu. The love I feel is deep inside. The others don't matter. It's honestly us against the world. We're the perfect team. You're my dream. Dovolte, aby som pozval najvisko pána, ktorý je v spoločnosti 39 rokov. A to už je teda úplne hodný čas. Tento pán, ako som si práve teraz všimol, to nemohol prísť, ale venujeme mu potlesk. Je to pán Ján Stráka. Teraz tlieskajte, prosím. Pavol Gazda. Top of the top. Najdlhšie zo všetkých. Prijavte sa učeno, potom sme išli na zdi. Kde ste boli, alebo kde ste boli s vašim kamionom najďalej? No, ja som po celej Európe, Portugalsku, za Moskvu som bol ale 500 km, takže čaká, Grécko, čaká. Ja vám nechcem skákať do reči, ale tu je prekvapenie. Takže my sme si dovolili jeho prácu takýmto spôsobom oceniť. Čo poviete na takýto príjem? Je vám prispôsobený úplne pre vás. Je tam spravené všetko, čo by vám len mohlo urobiť radosť, dokonca aj iniciáty vodiča. Tak na to si som rozlišal, ale toto, že takéto ocenenie nedá príjma a vedenie, tak to bolo prekvapenie. To nemám slovo, že budú to ďakujem pekne. To sa tešíme, že nemáte slovo, presne to sme chceli. I just myself.